Ideme pozrieť tam. Aha, sedmokrásky. No poď, pozri, kvetinky. Aha. Kde si? Pozri, kvetinky. Sedmokrásky, no. Aha, tam. Pozri, Tony. Pozri, kvetinky. Aha, kvetinky. To sú sedmokrásky, no. Kvetinky. No. No. Sedmokrásky. Teda, toľko ich je. No, kvetinky sú tam. Si priviazaný, ja viem, že sa ti to nepáči. Ale by si sa mohol skrátiť. Už si veľký. Už si veľký. No, poďme.